tých Gágorov je dosť pocúrkové. Hľa, i tu sa jeden hlási na hotové. Ej, to mi dáme po chvále slúžilo. Kiež by teba razom 100 gramov zabilo? Na hlasníctvo vysí, zuby neostriť. Motre, hneď zajtra ma hlásiť uslyšíte. Kršnáka, daj vína. Či ho zaplatíte? 13. hodina. Ktože si ty kmotre? Hlásnikom nebudeš. Darmo mi ty kmotre túto nôtu budeš, ja jedno hrdlo mám i o to zastavím. Ja ťa on zajtra. Ja ťa on pripravím. Hej, na to sa skrča slávnostne robíme. Veď ho my s Vrzgalom zajtra zaplatíme. Kmotre, zajtra že mne na zdravie pripite, keď ma v tom úrade novom uvidíte. Ak vás ňom uvidím, oči mi vylúbte. Ale ak mňa, nuž si povraz kúpte.